tovar je u ženju, všetko je zavalené, hej? Naši žandári nie sú práve najschopnejší. To je jeden väčší hňub jak druhý. Dnes ich všetky pochytáme. Chlapci, pomalšie, ja nevládzeme, to meso je ťažké ako ohlovo. Koho dnes pochytáme? Pašerákov! Vlastnejšie? Pašerákov! Poďme si po nich! Všetko zastav. Ihneď. Zorka. Prečo? Halo? Halo? Hranica. V piatok o 20.35 na Jojke.